Ahojte, ja som Mirka. A ja som Sima. A vy sledujete ďalší diel relácie Ženy o technike. V minulej časti sme sa rozprávali o solárnych kolektoroch a dnes nepôjdeme od témy ďaleko a budeme sa venovať ďalšej zaujímavej a veľmi podobnej téme, a to je fotovoltika a tepelné čerpadlo. Sima, ako obyčajne, prosím ťa, predstav nám nášho cteného hostia. Dnes k nám prišiel inžinier Samuel Kopčanský, obchodno-technický riaditeľ spoločnosti Ako Produkt. Ahoj. Ahoj. Ktorý nás uvedie do tejto problematiky spojenia tepelného čerpadla s fotovoltickými panelmi. Takže ja možno hneď skočím na vec, ako to už býva zvykom. Ako funguje takýto systém kombinovaný tepelka s fotovoltaikou? Jasné. V prvom rade ďakujem pekne za pozvanie. No a systém veľmi zjednodušene sa dá povedať, že tepelné čerpadlo je spotrebič, ktorý ale samozrejme vie šetriť viac ako iné realizácie ohrevu. A fotovoltika je zdroj energie. To znamená, že keď to správne skombinujeme, nastavíme, naprogramujeme, prepojíme, tak vieme dosiahnuť benefity oboch týchto technológií, jednak šetrenia na strane tepelného čerpadla a jednak generovanie zdroja fotovoltiky tak, aby bol vhodný pre tepelné čerpadlo. Čiže vlastne fotovoltaický panel slúži aj na to, aby vytváral elektrickú energiu na pohon tepelného čerpadla. Áno, áno. Tak. Tak si teda povedzme rovno nejaké konkrétne benefity spojenia fotovoltiky a tepelného čerpadla. Áno. Tak konkrétnym benefitom je, ako sme spomínali, to, že tepelné čerpadlo vyrába s nejakou s účinnosťou, na ktorú musíme nakupovať energiu zo siete. A keď si k tomu pridáme do tej rovnice fotovoltiku, tak tú energiu nenakupujeme, rovno ju posielame z toho fotovoltického systému. A najvýhodnejšie je, keď teda sa to podarí prepojiť, čo není vždy nevyhnutné. Vedia tieto technológie fungovať aj ako keby bez nejakej vzájomnej komunikácie, ale ak to napríklad prepojíme, tak vieme v lete prebytočnú energiu presmerovať napríklad do dodatočného ohrevu vody v zásobníku. To znamená, máme tam nastavených, dajme tomu, 50 stupňov v nejakom zásobníku a teraz systém nám hlási, že máme prebytočnú energiu, ktorú by sme inak poslali do siete, čo tiež si môžeme prejsť ako možnosť, ale teda navýšime výkon dočasne ohrevu vody v zásobníku a teda rovno ju pošleme tam, nepošleme ju do siete a tam sa tá ekonomika ešte viac zvyšuje. A čo sa týka montáže, tak je potrebná montážna firma alebo nejaký domáci majster si to dokáže sám? To je veľmi dobrá otázka, lebo sú rôzne cesty a... Poďme to legálnou. Áno. Najideálnejšia cesta je, keď to robí samozrejme firma, ktorá je na to certifikovaná a skúsená, lebo na rovinu si treba povedať, že je to produkt, ktorý si niekto kupuje tak ako tepelné čerpadlo na 10, 20, 30 rokov, fotovoltiku fakt minimálne na tých 20-30 rokov, aj tie životnosti komponentov sú takýmto smerom ako dimenzované a teda tá realizácia musí byť dostatočne kvalitná na to, aby bola tá domácnosť v bezpečí a teda nejaké také polovičné riešenia určite nie sú najrozumnejšie. Ale samozrejme, existuje aj možnosť, napríklad my v našej firme máme aj predpripravené systémy, ktoré vieme ponúknuť, už sú predinštalované s nejakými proste nakáblovaním, kusovou skúškou, s finalizovaným rozvádzačom, ale aj tak vždy odporúčame a je to aj v podstate zákonná podmienka, aby tú realizáciu robil človek certifikovaný, samostatný elektrikár, sú to výhradné technické zariadenia, teda manipuláciu s nimi by mali robiť odborníci a samozrejme aj revíziu potom musí robiť človek s 24 paragrafom takzvaným. My sme sa toho jemne dotkli, že ako navrhnúť možno ten systém. To si vieme nejako povedať, že ako začať alebo čo všetko preto je potrebné, aby sme správne navrhli tú kombináciu toho tepelka s fotovoltaikou. Jedna z tých najjednoduchších ciest je, keď už poznáme tú domácnosť, že napríklad to tepelné čerpadlo tam už je, alebo tá domácnosť funguje a vieme sa odraziť od dát o tej spotrebe,
Druhá cesta je tá, že preberieme si najskôr tepelné čerpadlo, lebo to určite je potrebné navrhnúť na ten priestor, na tie straty tej budovy, na požiadavky, že aké veľké tam bude. Spotrebu tepelného čerpadla vieme prirátať k tej aktuálnej spotrebe a na základe toho už dimenzovať ten systém. Máme ešte aj, v rámci toho sú také dve cesty toho dimenzovania. Jedna cesta je, že v podstate chceme to ako keby dimenzovať čisto na to, že čo sa spotrebuje, tak hneď aj minieme. To je tá ako keby najlepšia návratnosť, aká existuje, že nič neposielame do siete. A tam je tá analýza dosť akože detailná potrebná a tým pádom trošku ten systém poddimenzovávame, lebo samozrejme v lete to teplné čerpadlo má menšiu spotrebu, v zime väčšiu. A teda to je jedna z ciest. A druhá je pozrieť sa napríklad na celoročný obnos energie, ktorú spotrebujeme v tej domácnosti a na základe toho navrhnúť ten fotovoltaický systém. Lebo teraz aktuálne už sú možnosti aj posielať energiu do siete, či už do nejakej virtuálnej batérie tzv. Alebo požičovne elektriny, čo sú produkty, ktoré fungujú na báze toho, že si odložíme v úvodzovkách tú energiu do siete a inokedy si ju zobereme v rámci zúčtovacieho obdobia. Tam je trošku to šetrenie horšie, lebo keď si ju bereme späť, tak musíme zaplatiť distribúciu a prenos, teda šetríme zhruba polovicu. Alebo sú aj možnosti už aj s odpredajom energie, kde vieme každý ten kilowatt alebo megawatt, čo pošlame do siete, dostať za neho konkrétne peniaze. Takže to sú tie dve verzie dimenzovania, buď to poddimenzovať a ísť čisto ako keby na to bez prebytkov do siete, alebo sa pozrieť na ten celoročný obnos a ten celoročný pokryť z tých panelov. Napadla mi ešte otázka, že pri tepelných čerpadlách, keď riešime, aké sú typy, tak ľudia už vedia, že čo je vzduch, voda, zem, voda a podobne. A ja keď som si googlila fotovoltaické panely, tak som videla názvy ako off-grid, on-grid, hybrid. Čo to znamená? Pokémoni. Výborná otázka. Morfuje? Veľmi dobrá, lebo od toho sa odráža potom aj návratnosť za všetky tieto veci a tá motivácia tiež zákazníkov je najkľúčovejšia v tomto. Začal by som tým úplne že najjasnejším segmentom, ktorý je off-grid. Off-grid je tzv. Že bez siete. Teda fotovoltaika vie priniesť energiu aj tam, kde nie je. Predstavme si, že máme dom, niekde ľudia majú vysnívanú nejakú lokalitu, úplne niekde na kopci alebo niekde pri jazere, kde nie je vybudovaná distribučná sieť, ale chcú tam stavať, dostanú povolenie a my tam vieme priviesť tú energiu a fungovať. V takom prípade ale vôbec sa nebavíme o nejakej návratnosti, lebo my tam prinášame niečo, čo nie je o tom šetrení, ale o tom živote samotnom, že chcú tam tí ľudia žiť a napríklad vybudovanie nejakej prípojky by bolo buď nemožné, alebo by stálo desiatky tisíc eur vybudovať aj trafostanicu, kabeláž a všetky tieto veci. Takže tam off-grid je ostrov, ktorý ale môže byť aj na malej chatke, na karavane, na rôznych miestach. Ďalšia podobný ako tento off-grid je hybrid, len s tým, že je tam aj sieť. Proste máme tú budovu niekde krásne, na nejakej samote kľudne môže byť, ale je tam proste aj tá sieť. Motivácia takýchto zákazníkov je primárne mať aj zálohu v prípade výpadku. Stáva sa to, niektoré lokality majú výpadky, alebo aj viacerí ľudia zmýšľajú tak, že čo bude v budúcnosti. Žijeme tu aktuálne v nejakej dobe, kde všetko funguje, ale to nemusí navždy tak byť, takéto krásne. A niektorí ľudia sa na to pripravujú a tie baterky sú presne na to, aby tá domácnosť ďalej fungovala aj v nejakých núdzových prípadoch. A tam tá baterka je niečo navyše, čo prináša túto službu, ale ovplyvňuje to negatívne tú návratnosť. Teda hybridné elektrárne principiálne nie sú primárne o tej návratnosti. Tie sú o nejakej pohode, zálohe, istote, sebestačnosti a takej nezávislosti, nazvime to. A potom tretí typ je on-grid, to je sieťová elektráreň, ktorá je bez baterky, ktorá je primárne určená na to šetrenie, kde teda elektrina sa vyrába, na panely svieti krásne slnko, vyrába systém energiu a posielajú primárne do spotreby v domácnosti a ak je niečo navyše, môže to ísť aj do siete. A
A keď hovoríš, že tie jednotlivé typy vplyvajú na návratnosť, tak aby si človek vedel predstaviť, že koľko asi je vstupná investícia pri tom systéme fotovoltaiky s tepelným čerpadlom, asi vedia, koľko stojí tepelko, už teda sa dozvedeli. Už sme im to povedali. Ale keby nevedeli, že čo tá fotovoltaika navýši a potom tá návratnosť, že či mám čakať, že sa mi to vráti za 3 alebo za 50 rokov. Jasné. Je to veľmi náročná téma a ťažká, ale úplne ju chápem, lebo v podstate je to produkt, ktorý má šetriť tým ľuďom a teda je to otázka na mieste. Začal by som ale tým, že musíme rátať so vstupnými dátami, ktoré vieme. To je teda aktuálna cena elektriky, ktorá je mimochodom na Slovensku zastropovaná. To znamená, že my ako jedna z mála krajín v Európe žijeme v nejakej takej informačnej hmle, že platíme niečo za elektriku, ale tá hodnota je niekde inde. Uvidíme, ako to bude do budúcnosti. A zároveň do výpočtu návratnosti vstupuje aj inflácia, ktorú tiež nevieme, aká bude. Teda budem rátať s najjednoduchšími dátami aktuálnymi. Cena systému sa môže pohybovať na rodinný dom napríklad od 3-4 tisíc až do 10 tisíc. V tom základnom rozmedzi do tých 10 kW on-gridová elektráreň bez batérií sa pohybujeme, dajme tomu, od tých 3 do nejakých 12. Bez dotácie ešte rátam. Z toho sa dá odčítať tá dotácia 1500 eur, ak bude, alebo vyššia, to ešte uvidíme. A záleží to aj od toho, či sa to montuje svojpomocne s nejakým elektrikárom alebo komplet na kľúč. No a tá návratnosť, tá ekonomika, keď rátame na kľúč elektráreň, nejaká 10 kW, úplne budem teraz strieľať akože také všeobecné hodnoty bez nejakých navyše, tak 10 kW pod odčítaní nejakej dotácie, dajme tomu nejakých 9900 eur, 10 000 zhruba, tak sa pohybujeme z DPH. Keď rátame, že cena elektriny je aktuálne nejakých 150 eur. Ja som aj v napätí. Už tiež na ten výsledok. Keby všetko minieme priamo, tak je to zhruba nejakých myslím, že keď som to počítal posledne nejakých 7,5 roka a to je ale kebyže všetko minieme, keby to ide čiastočne pol na pol do virtuálnej batérie, tak je to nejakých 9 rokov, ale opäť toto sú dáta, ktoré sú najtriezvejšie a rátajúce s dnešnou cenou energie. Ja mám pocit, že o tejto téme by sme sa dokázali rozprávať ešte veľmi, veľmi, veľmi dlho. Ale to najhlavnejšie tu asi už odznelo. Je ešte niečo také, že čo by sme mali vedieť? Nejaká tá zlatá bodka na záver? Možno skúsim ešte jednu vec a to je návratnosť fotovoltaiky pre firmy. Firmy sú v úplne inom stave, lebo tie v podstate nemali zastropovanú energiu a rátame častokrát aj s násobkami ceny a voči domácnostiam. A tam pri niektorých našich výpočtoch už pri väčších elektrárniach, kde sa bavíme či už o stovkách alebo desiatkách kilowattov inštalovaného výkonu, niekde sa dostávame aj na 2 roky návratnosti. A to je v podstate ako keby mal niekto na financovaní 50% úrok. To je akože to v banke je až také, že neuveriteľné, ale s takouto technológiou sa to dá. Dobre, takže keď chcete ušetriť, tak si založte firmu a dajte si tam panely. Dobre. Kontaktujte spoločnosť Ekoprodukt. Áno, spoločnosť Ekoprodukt ponúka okrem fotovoltaických panelov. V podstate riešime komplexne fotovoltiku od najmenšej, od nejakých úplne že gadgetov drobných do záhrady až po karavany, chaty, domy, firmy a zároveň aj e-shop, aj inštalácie. Máme aktuálne vyše 100 kolegov, ktorí sú profesionáli v každom tom svojom kroku a v tom, čomu sa venujú. Takže veľmi dôležité je aj nejaký servis a popredajná starostlivosť. Zopakoval by som, je to produkt, ktorý si človek kupuje na desiatky rokov. A preto je veľmi dôležité, aby tam tá podpora bola. Takže pokiaľ chcete kvalitu, tuto dávame link na e-shop Ekoprodukt.
Ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel nám ozrejmiť Ak by toto naši spojenie. sledovatelia mali ešte nejaké ďalšie otázky, tak určite tam niekde dole dáme na vás kontakt. A my by sme sa takisto chceli poďakovať aj vám, naši diváci. Dúfam, že ste sa dozvedeli veľa nových zaujímavých informácií a my sa môžeme pozrieť do budúcnosti, ktorá je neistá, preto Sima, prosím ťa, povedz nám, kde sa môžu pýtať. Môžete sa určite pýtať slušne na ženy-o-technike@klimaport.sk. Máme aj veľmi zaujímavý Instagram, kde sa dozviete zákulisné informácie z nášho natáčania. A na budúce ja mám iba taký, že sneak peek, hej? Že o čom sa možno niečo dozvedia. Tak sa šuška v kuloároch, že nejaké tie zelené strechy by sme mohli rozobrať. Takže nechám to na vás, či sa necháte prekvapiť. Možno sa to dozviete na našom Instagrame. Takže vidíme sa tam. Ahojte. Čaute.